Niekoľkokrát som tak uvažoval nad tým, že kto je pre tento svet celebrita. Že sú to veľakrát ľudia, ktorí sa často vyskytujú, ukazujú na televíznych obrazovkách, alebo sú nejakí významní športovci, významné také osobnosti pre ten náš ľudský svet. Ale keď sa človek pozrie možno na ten ich morálny život, tak samozrejme, že to neplatí na všetkých, ale veľakrát tí ľudia sú možno tak na morálne veľmi nízkej úrovni a kvalita ich života je veľmi nízka, napriek tomu, že majú prestíž, majú veľa peňazí, možno, že skoro všetko to, čo chcú. A častokrát veľa z nich, vidíme to, že buď aj majú problémy s drogami alebo s rôznymi inými vecami, ktoré im berú tú vnútornú slobodu. A keď tak uvažujeme nad pôstom, tak sa dá uvažovať aj v tom ohľade čistoty. Práve nad tým, ako Boh chce prehovoriť do našich životov, možno, že aj cez takú tú našu ľudskú sexualitu a cez to, čo prežívame. Aj ten boj, ktorý človek prežíva, keď bojuje o svoju čistotu, o to ovládanie sám seba, tak je veľmi zaujímavý, pretože my ako ľudia, ako ľudské pokolenie vidíme, človek ma drží v ruke telefón, vidíme, aké je to úžasné zariadenie, nie? Alebo auto, alebo teraz sa lieta do vesmíru znova, teraz to bude veľký boom, možno aj tento rok naprinese veľa nových vecí aj v tomto ohľade. Ale keď máme rozkázať sami sebe, tak tam veľakrát zlyhávame. A je to také zaujímavé. Práve v tomto pôste nám môže pomôcť aj cvičenie v ovládaní seba. Aby sme my boli tými dominantnými, nie len preto, že chceme, ale kvôli tomu, že je to Boží dar. Aj tá slabosť ľudská nám hovorí, že je tu pre teba Boh, ktorý ti chce pomôcť, ktorý chce byť s tebou a ktorý chce dať nám odmenu za všetko to, čo prežívame tu na zemi. Aj tie dobré veci, ťažké veci, ľahké veci. On nám dá tú odmenu v Nebeskom kráľovstve, ktorá je oveľa viac ako akýkoľvek pozemský zážitok.